Vážení gameri, vážení diváci, dokončili sme Let's Play sériu hororovú na mojom kanáli Stormented Souls, čo je taká moderná podsta tradičným Resident Evil hrám. Mieša tam niečo vlastné, ale inšpirácia je jasnými, takže poďme si rozobrať, či stojí za to a či sa staré mechaniky zrážajú dobre s modernou dobou. A začneme tým, že trošku vás uvediem do príbehu, samozrejme bez spoilerov, lebo horor sa už určite nesmie spoilerovať, ak niekto by mal chúsiť to zahrať sám. Naša hlavná postava dostáva k sebe domov poštu. V obálke má záhadnú fotku nejakých dievčat a táto správa jej prišla z nejakej nemocnice. Takže keďže je to hra, príbeh, vydávame sa tam a máme ju preskúmať. Chce rozriešiť nejakú záhadu. Čo je to s tými dievčatami? Nemocnica je len na pohľad prázdna a keď som spomínal, že to je taký hold starším klasickým Resident Evilom, tak vieme, že sa tu niečo deje, ale ďalej vám nepoviem, pretože to by sme museli ísť do spoilerov. A za mňou už bežia zábery z mojho vlastného hrania, z mojej Let's Play série a poďme si odnotiť tú grafiku a technickú stránku a trošku ten art design. Grafika je vidieť, že tam je tá inšpirácia klasickými Resident Evilami, Krásne detálne prostredie, na moderné štandardy úplne super grafika, ktorá nie je príliš náročná a to je tiež super, že nečakajte nejakú revolúciu v tom, ale krásne sa to pozera. technickej stránky, neviem vlastne, aký je to engine, aký používali, ale bol veľmi dobre odladený, nemal som viac menej žiadne technické problémy. Hra mi nepadala, žiadne game breaking bugy, to, čo ma tam štvalo, to súvisí vás s mojou blbosťou. Čo ma vlastne privádza ešte k tomu art designu aj zvukom. Zvuky sú super, zvuky monštier, keďže je to inšpirované Resident Evil, tak tu musia byť monštra. A niekedy vás no, zachladí, na zamrazí na chrbte a všetky tieto veci. A art design, tá nemocnica, v ktorej sa pohybujete, mňa, veľmi vidím tú vilu z Resident Evil jednotky, len je to nemocnica a vlastné záhady je vidno, že autory si dali záležať, čo je super, lebo viete, krásna grafika môže byť vre, fotorealistická a všetko, ale art design tú grafiku posúva ešte ďalej a v tejto hre to krásne sedí. A nedá mi aj nespomenúť to, že táto hra nemá oficiálny preklad, ale existuje neoficiálna čeština do nej, takže ak by jazyková bariéra bola vaša prekážka, tak túto neplatí. Budete mať krásne preložené. A nevšimol som si, že mal nejaké výrazné chyby tento neoficiálny preklad. A teraz sa vrhneme priamo na ten gameplay, čo je teda jadro hry. Ak ste hrali pôvodné Resident Evil tituly, či už aj podľa moderné, tak jadro a hrateľnosti poznáte. Ale v skratke pre tých, čo náhodou nepoznajú a tých zaujíva, že čo to je za horor a nehrali ani Resident Evil, ide o to, že v tej danej nemocnici, no pohybujete sa po nej, pomaly ju skúmate miestnosť po miestnosti, zbierate tam zásoby, pozor, sú obmedzené, nie je ich tu nekonečno ako v nejakých iných hrách, takže je tu potrebný taký istý manažment s tými zásobami, musíte byť efektívni pri boji s monštrami. To teda znamená, že bojujete aj s monštrami, riešite hádanky a odhalujete záhadu tohto miesta. Aj vo forme takých denníkov, čo vám dodáva dodatočný lore, ale záhadu to nebudeme viac rozpitvať, pretože to je príbeh a to by som vám spoileroval. Čo je hlavné, postupne si celú nemocnicu sprístupnite. A niekedy bude aj potrebný backtracking na nejaké miesta. A aby som vysvetlil trošku ten backtracking, lebo niekedy to môže odrázať, viete, ak je to spravené zle, tak niektoré hry sa, no, vráciam sa zase a toto spravím. Nie. Tuto má veľmi podstatný dôvod. Vy nemôžete zostať v tme. V úplnej tme vaša postava zomrie a potrebujete zdroj svetla. Vtedy tam môžete vstúpiť, ale aj keď máte zdroj svetla, tak tam môže byť nejaká prekážka, ktorú neodstránite. Tým nemáte nejaké iné riešenie. A to by bolo viac spoileroidné, takže nepôjdem do toho. Keď prvé, čo je vidieť vlastne aj z gameplay záberov za mňou, je táto hra má fixované kamery, to je inšpirácia tradičným Resident Evilom, teda nie sú doslova fixované, trošku sprevádzajú vašu postavu, je to pohľad z tretej osoby, Neviem, či by sa tu hodil pohľad z prvej osoby. Táto hra je určite tvorená s úmyslom ako tradičné Resident Evil, že nemáte pohľad z prvej osoby. Myslím si, že to ani nepotrebuje. Počul som aj niečo na fórach, že by chceli aj VR k tejto hre, ale no, to by trebalo prekopať úplne celú hru a nepotrebujete to tu. Ruka v ruke s tými kamerami ide aj tradičné ovládanie Residenta Evil, ktoré je dosť ťažko pádne, ale keďže zdávajú hold tým starším dielom Residenta Evil, tak úplne pochopiteľné. Najlepšie sa to ovláda na ovládači, na myške a klavesnici som to nevedel hrať, teda odmietal som lebo nemôžete sa ani točiť myšou, viete, a musíte, no, šípkami VASD, lepšie je to na ovládači, odporúčam určite ovládač. Ďalším dôležitým aspektom je orientácia v priestore samozrejme, lebo nemocnica je dobre stavaná ako tá vila v Resident Evil 1, že je to obrovský priestor, veľa chodieb a dá sa tam určite orientovať aj bez mapy, ale mapa v tejto hre existuje, ale neodhaluje sa vám sama, netvorí sa vám sama, musíte ju nájsť v priestore. Keď vstúpite do nejakej novej oblasti, ako napríklad hlavná hala, tak tam nájdete mapu. Je treba ju fyzicky nájsť reálne v tej oblasti, čo môže trošku otrávať, ale zase dáva vám to tú incentívu hľadať ďalej a hľadať ďalej. A aby toho nebolo málo toho staromodného old school hrania, tak si treba dať pozor aj na ukladanie. Nemáte tu checkpointy, nemáte tu No, tradičné manuálne savey, že si to môžete kedykoľvek uložiť. Máte manuálne savey, že si to musíte uložiť na takom nahrávacom zariadení. V Resident Evil to boli písace stroje. Tuto je taký, no, no staré typy diktafónu, nahrávacieho zariadenia, zvuku. Viete, dnes to máte na mobile, kedysi obrovská krabica. A potrebujete k tomu mať takú magnetickú pásku, kde sa to, na to nahrá. Ten kvázi zvuk, tá vaša nahrávka. Tých je obmedzený počet, takže musíte stavať pozor, kedy budete ukladať čo vytvára ďalšiu vrstvu napätia, alebo aj stalo sa mi počas let's playu, že točil som hodinu, zomrel som a musel som 30 alebo 40 minút do dohrať znovu, lebo som si to nesejval. Je ich celkom málo, takže treba sa fakt, dávať pozor po nejaké veľké hadanke. Dáva, to, dáva toto napätie, čo prispieva a Niekoho to môže rozčľovať, niekoho nie. A v ruka v ruke s tým ukladaním idú aj monštra, pretože to napätie, čo som povedal, že kedy loží aj kedy neložiť. No a keď bojujete s monštrami, tak si veľmi dobre rozmyslíte, kedy ukladať a po nejakom veľkom súboji to musíte uložiť, že aby ste nestratili ten cenný progres. Ono tých monšter je tu niekoľko typov, niektoré sú odolnejšie, niektoré menej. Musíte byť efektívni s toho zásobami, lebo ako som spomínal, sú obmedzené. Nemôžete teda ich plýtvať. Dá sa monštra aj obísť, že budete iba utekať od nich a zoberiete nejaký prednej miestnosti a zdrhnete. Ale niekedy príde sa na momenty, keď tú muníciu potrebujete. A tým sa dostávame k tomu, že máte tu aj zbrane. Je ich len pár zase. Jedna na blízko, také páčidlo, získate klincomet, teda no, pajkovačka, čo strela klince, nájdete aj brokovnicu a elektrickú kopiu. Asi nie je spoločný, keď ich všetkých spomeniem, ale je ich len pár a vlastne nemusíte ich ani vyloženie všetky získať, ale oplatí sa mať čo najviac možností. No a teraz treba spomenúť aj liečenie. Zdravie sa nám neregeneruje. Je tam také ako v Resident Evil, že máte zelený ukazovateľ, žltý, červený, teda skvelé zdravie, dobré zdravie, kritické zdravie. Nachádzate v re Morfium, nachádzate v re Morfium, a potom lekárničku. Lekárnička vás vyliečí doplná, morfium, ako keby polovicu tej jednej fánzy. Takže treba šetriť a dávať si pozor. Treba sa naučiť vyhýbať a bojovať správne s tými monštrami. A na záver gameplayu musím zdôrazniť, že táto hra nie je ťažká na hranie. Zvyknete si na to ovládanie, keď sa do toho pustí ťažte odhodlaný. Ale nedá mi to nespomenúť hádanky. Je ich tu dosť, a sú potrebné pre postup v príbehu. A táto hra nemá žiadne nápovedy, by som povedal. A niektoré hádanky sú veľmi, povedal by som zložité, ťažko na pochopenie. Takže neváhajte si niekde nájsť nejaký návod. Našiel som priamo na Steam, kde som aj hru hral. Vynikajú si návod v zmysle, keď som sa naozaj stratil a nevedel som ako ďalej s nejakou hádankou, že vám to dáva vo forme nápoved, ako tú hadanku riešiť, da, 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 dajú vám povedu 1, kde tá hadanka je, poveda 2, o čo približne ide. Ak naozaj na neviete na konec, tak vám dajú aj priamo riešenie. Nebojte sa to použiť, lebo niektoré sú fakt... Uh, uh, uh. Tým by som asi povedal všetko, čo som chcel povedať ku gameplayu. Je to taký ten pôvodný Resident Evil zážitok a bez toho, aby som išiel do spoilerov, sa nedá o tom viac rozprávať. Takže poďme na ďalšiu kategóriu, čo je u mňa také negatíva, mínusy nitpicking. Tu si treba povedať, že v tejto hre myslím si, že to je veľmi subjektívne, lebo začneme tým, čo bije do očí. Ovládanie, kamera, ukladanie, liečenie. Je to Oldschool prístup, že máte toho nedostatok, musíte viac vymanažovať, nie je to proste ako moderné hry, že niekde oddychnete, nie sú tu ľahšie obťažnosti, aby vám sa zregenerovalo zdravie a niekomu to môže vadiť. A ja to beriem. Ale o tom táto hra je, že darmo niekto fňuká, že chce ľahšiu obťažnosť. A treba s tým proste rátať, že idete do ťažšieho hororu, ktorý vám... Má... Nie je to ako Outlast, ktorý, povieme si, poviem si, že relatívne je taký ľahší z hľadiska moderného ovadania Tu je to tá výzva a hre to vychádza. Ale samozrejme, budem úprimný, že možno pár checkpointov by sa hodilo na nejakých dôležitých miestach, viete, aspoň 2-3, ale... Je ťažké to posúdiť, lebo toto skôr hovorí môj osobný pocit ako objektívny. Objektívne to podľa mňa všetko funguje správne. Ale subjektívne možno do dvojky, ktorá je oznámená aspoň pár checkpointov. Také ďalšie, asi skôr subjektívne zase negatívum je, že som asi na to navyknutý z modernejších Resident Evilov. Chcel by som viac interaktívnu mapu, ktorá by mi viac hovorila, či som vyzberal všetky predmety, ale hovorím je to ťažké posúdiť. Tá vízia bol tradičnejší Resident Evil, ale myslím si, že aj Resident Evil jednotka, ale bol to asi ten remake alebo remaster jednotky, kde sa ukazovalo, či máte všetko. Hodilo by sa to aj tu, lebo nebol som si vždy istý, ale zase je to súčasťou toho napäťa, takže nepovažujem to za objektívne mínus. Ale čo myslím, že objektívne sa dá povedať, je, že niektoré tie hádanky boli naozaj ohubu, veľmi ťažké a potrebujete ich prekonať, aby ste dokončili hru. Sú tu aj zvukové hádanky, melodické, že musíte zopakovať nejakú melódiu, to je všetko, čo poviem. A takéto hádanky sú veľmi ťažké, keď to máte zreprodukovať ako hráče. A niektoré sú tu aj matematické, čo nemusí niekomu zase vyhovovať. Odporúčam ten návod v prípade použiť bez váhania, nehambiť sa. Ale bez tých hádaniek by tá hra bola príliš rýchla. Ale v dvojke snad nejako nájdú taký ten lepší balans autory k tým hádankám. A posledná vec je taká skôr veľmi subjektívna pre mňa, lebo bol by som rád, ak by to hry robili veľmi veľa. Niekedy mi vadí, keď vaša postava sa tvári, že nevie, čo sa deje. A viete, zbierate tu tie denníky s tým lórom. A bol by som rád, ak by niekedy boli rozhovory, lebo sú tu rozhovory s nejakými postavami, aby som neprezrádzal. A môžete nájsť denníky určitých postav a keď si ich prečítate, tak bol by som rád, ak by to vedela aj tá postava vaša. Tuto skôr zase vyzerá, že to je len pre vás a bol by som rád, ak by to naše postavy v rách rozprávali, že ak nájdete ten denník, tak o, oh, viem o čom rozprávate, čítala som denník tamtoho a tamtoho alebo z hento, doby, takže toto poznám a niekým mám pocit, že tá postava sa vám tvári, že čo sa deje, stále neviem čo sa deje. A niektoré tie denníky dosť veľa vysvetľujú. A bol by som rád, ale hovorím, toto nie je kritika na tú hru, ale bolo by super, ak by reálne niekedy to tak doplňalo ten príbeh, že môžete mať viacero variantov. To je asi to zložité, že to je drahšie. Ale bral by som variant, že nič neviete, nič ste nezískali. Variant, kde viete o tom oveľa viac. A týmto sa dostávame do záveru tejto malej recenzie. Určite poviem, že to je horor v štýle tradičného Resident Evilu. Som rád, že idú tým skôr spôsobom, lebo niekedy moderné hry podľa mňa príliš zľahčujú, aby sa dali veľmi ľahko prejsť a niekedy bývajú aj krátke. Samozrejme dá sa polemizovať, či to tie hádanky iba predlžujú a podobne. Myslím si, že autory by nemali zľahčiť do oznamenej dvojky. Len viac vyladíte mechaniky, aj tie hádanky by boli, aby sa dalo ich lepšie, lepšie vyriešiť, lebo niektoré boli fakt o hubu, ako som spomínal a hovorím, vyladeť mechaniky, možno viac to, to ovládanie nejako ešte trošku zlepšiť. Uvidíme, či to vlastne zmenia. Možno úplne zmenia ten spôsob do dvojky, ale akože za seba poviem, že sa to na to dalo zvyknúť, chápal som to a je to super hra. Ale chápem, keď to niekomu nevyhovuje, lebo moderné štandardy. Zažil som to pri niektorých sériách, keď som hral Gothic jednotku napríklad, úplne iné ovládania, privyknúť si bolo ťažké, Tuto samozrejme, je samozrejme ľahšie, lebo je to zapracované do tých takých modernejších systémov, čo som len rád. Tak každopádne želám autorom, aby sa dvojka im podarila a teším sa, ako ju vylepšia a čo nové tam hlavne prinesú. Uvidíme, kedy vyjde, myslím, že nejako rok, dva to bude a vtedy si to zahráme. Som na to nalákaný a som zvedavý. Bolo to zaujímavé mystérium, aj lore a viac z neho rozpíšu, lebo a jednu stranu sa zdalo, že to je toho málo, uvidíme kam to posunú. Ďakujem teda za sledovanie tohto videa, prajem príjemné hrane, majte sa.